Takže čaute, vítajte u nového videa na kanále Mamča. Takže dnes sa nachádzame v Brookhavene, ale trošku sme si požičali účet. Nie je to tak celkom môj účet. Je to účet Sebiho svet, ale nevadí, on mi ho požičal, takže ideme niečo tu porobiť. No v prvom rade sa mi dosť nepáči, čo to má na sebe akože oblečené. Takže musíme to trošku pomeniť. Určite by sme si mali dať takéhoto kockača, nejakého najlepšie, tohto najväčšieho, lebo ten je to je krajšie, o dosť krajšie. A teraz ideme na oblečenie. Takáto mikča je fajn. Neviem. Skúsime mu obliecť takéto pekné ružovúčké gate. A k tomu nejaké dieťa mi tu plače. K tomu mu dáme takýto pekný svetríček, no jaký je pekný. Takže takto budeme nejak vyzerať. Ďalej vieme niečo urobiť aj s účesom. Jasné, že vieme niečo urobiť aj s účesom, no jaký pekný. Tak toto spravíme, dáme mu dudlík do ústočiek. Aha, to šatku nemôžeme. Okuliare má dosť zle, akože musím povedať, tie musíme určite vymeniť za takéto parádne. Len ich musím nájsť a zrušiť, že? Kde sa len nachádzajú tie, ktoré má na sebe, aby som ich zrušila. Už som ich našla, takže tu sa nachádzajú, no hneď vyzerá krajšie ten skin. Hneď je krajší. Ďalej, čo? Zoberieme si nejakú hračku so sebou. Dajme tomu, že by to mohla byť táto kabelka. A ešte by to mohol byť tento havinko. A ešte aj kravička z druhej strany. No ja, pekné. Ďalej, ešte skúsime aj druhé vlasy, lebo akože tieto sú pekné. Ale boli to hneď prvé vlasy, takže mi to príde také prvoplánové, pretože tieto modré vlasy sú o dosť krajšie, takže tieto modré vlasy mu nastavíme a teraz už ho ani vlastná mama nespozná, jak by sa povedalo. Takže takto je náš skin nový, určite. Teraz ma tu nespoznajú ani jeho kamaráti, ktorých tu môžem stretnúť. Skúsime sa tuto pozrieť, čo máme v čete. Napíšeme tam ahojte. Ahojte, je tu nejaký kamarát môj? Je tu nejaký môj kamoš? Ahojte, je tu nejaký môj kamoš? Nikto mi zatiaľ neodpísal, ale teda napísala som, že či tu je nejaký môj kamoš. A čo by sme tu tak asi robili? No, idem parkovať. Aha, nejdem parkovať. Alebo idem, že by som si nejaké auto tu zobrala. Áno, zoberiem si koňa. Viem na neho vyskočiť, viem. Takže tak, no. A ideme urobiť nejaké srandičky. Čo by sa tu dalo? No, idem na pumpu s koňom. Že čo mi na to povedia? Že chcem do neho natankovať, čiže ideme natankovať do koňa. Takto. Speed dáme 50, aby sme dosť rýchlo išli na tom koni. Tak, super, natankovala som, zrazu som rýchlejšia.
Čiže... Takže ideme na koni, ideme takto hore. Dosť rýchly je ten kôň, to sa mi veľmi páči, prečo som doteraz z Brookhaven nejazdila na koni. Hlavne by som chcela niekoho vyprankovať. Ale koho by sme vyprankovali? Okrem toho, že sme vyprankovali Sebiho zatiaľ. A tuto je nejaká slečna, ideme ju vyprankovať. Jak zaskočil z konia? Aha, exit. Ahoj slečna. Chytím ju a uneseme ju. To nejde? Čau slečna. Ona nechce. Nechce ísť so mnou. Chcela som ju zobrať na ruky a ona nechce ísť so mnou. Hen. Tak nejsom fešák? Nejsom fešák, povedzte mi normálne. Jaký fešák? Ešte aj s bradou. S bradou a s plíšakmi na... Tak nič, vlezeme niekomu do domu. Láhnem si tam, že čo urobia? Čo urobia? Niekto mi napísal, že je tu Matilda. Matilda tam je, ahojte, je tu nejaký môj kamoš a niekto napísal ja. Aha, to je určite to malé dieťa, čo tam pri mne plakalo, ale kde sa nachádza? No nič, ideme k týmto do domu. Zazvoníme. Ježiš, oni sa tam zamkli, to je hrozné. Jak sa viem dostať do ich domu? Nikita. Tak nič. Toto je to dieťa malé. To není ono, ktoré je moje dieťa. Emma, toto je Emma. Jaj. Tak nič, ideme skúsiť iný dom. A prečo sa tu pohybujem takto, keď môžem mať super rýchlu motorku? Dáme si super rýchlu motorku. Prečo mi to nejde dať? Aha, tak máme super rýchly bicykel. Motorka nešla. Čo by sme išli tak na bicykli robiť? Poďme vykradnúť banku. Kde je banka? Toto je banka? Či toto je škola? Či čo je tu? Tomuto idem nasadnúť do auta, jak bude kúkať. Jak bude kúkať? No neviem zosadnúť z bicykla, tak nič. Ako by som zosadla z bicykla? HX, už som to našla. Tak nič, ideme nájsť auto. Ideme nájsť auto a tam nasadneme, a spýtame sa, že či sa chcú kamarátiť so mnou. Keď som taký pekný vlasatý. V rúžových týchto nohaviciach. Inak musíte uznať, že tento skin sa oveľa viac hodí tomuto panačikovi. Že nech si ho Sebi nechá. Nech si nechá tento skin, lebo vyzerá to veľmi, veľmi milo. Veľmi milo. Ešte je dudlík. No je to milé. Takže sme na letisku. Na letisku sa nachádzajú nejakí ľudia, že by sme ich trošku vyprankovali. Tu budem sedieť na letisku. Čo tu kliknem? Čo to je? Aha, teraz ja som ten človek asi, že čo tu pracuje. No dobre, odchádzam. Jak to dostanem z hlavy preč, túto blbosť? Neviem. Utekam z letiska. Aha, take break. Dáme si prestávku. Aha, dobre. Už sa mi to podarilo zrušiť. No zatiaľ sa mi tu nič poriadne nepodarilo urobiť, ale chcela by som fakt niekoho vyprankovať. Pozrieme sa, či tu niekto nepíše... česky alebo slovenský, ale všetci sú tu sami títo Nemci. Nemecky viem iba, že meine Liebe du bist Schweine. Čo znamená, že moja milá, ty si svíňa. Takže to tam nebudem písať radšej.
Lebo ešte dostanem ban. Toto je pre mňa miesto. Čo je to? Daycare. Farebná budovečka. Ale tu tiež nie sú žiadni ľudia. Aha, toto bude nejaká škôlka. No ja by som mohol byť učiteľ. Učiteľ budem. Prečo sa tu zrazu nenachádzajú žiadni ľudkovia? Zrazu všetci zmizli. Koľko je hodín? 6 hodín. Všetci spia. Všetci spia ešte o 6. 7. ráno. Neverím tomu. No nič, tu niekto vyštartoval práve do práce, ja idem za ním, musím utekať za ním. Myslíte, že pôjde týmto smerom, že mu naskočím do auta? Poď, chcem ti naskočiť do auta. No super, idem k tebe. Á, sedím tam, yes, sedím tam. Ideme spolu do práce, tak uvidíme, kde táto slečna Domi 663 pracuje. Určite je veľmi rada, že má kamaráta vedľa seba, takého pekného. Si budú myslieť, že má nového frajera, keď teraz vystúpi z auta. Á, už sa nachádzame tu. Kde ona na polícii zastavila? No do keľu. No a ona ide do nemocnice. Bože, tak idem s ňou. Čo sa jej stalo? Máš zlomenú ruku, dievča? Či čo sa ti deje? Čau. Idem s tebou, dobre? Á, ona má... Jej, idem s ňou na motorke. To je milé. Go. Sorry. No, dúfam, že to není tá... Ona mi odišla, zmizla. Tu je, poď sem, kamarátka. No nič, nájdeme si novú. Toto je druhá nová. Čau, ideme, takže čau. Nič. Mení si skiny. Zrazu sa začala predo mnou česať. Ach ja, všetci sú do mňa zamilovaní. Idem na políciu, len tak. Idem im povedať, že majú bombu na stanici. Jak to urobím tuto? Neviete mi poradiť, že jak im to tu vysvetlím? Nemecky to nepôjde, lebo viem iba tú jednu vetu a to radšej na polícii nebudem hovoriť. Ale vylezla som na strechu policajnej stanice, tak to je celkom dobré. Aha, ja by som si vedela ukradnúť ten vrtuľníček, čo je tam hore. To sa dá? Poďme ukradnúť vrtuľníček policajný. Poďme. To sa dá, ja odpadnem. Len neviem vyštartovať s ním. Á, už s ním štartujem. To je super. To je super. Ja som policajt. Neviem ho moc riadiť. Točím sa tam iba dokola. Ježišmaria, čo sa mi to deje? Á, už idem pekne. Šikovná som. No, neviem toto, čo sú za zábery. Toto dosť divne všetko vyzerá. Ale aspoň z tej strechy by som minimálne chcela zoskočiť. Nie len tu robiť nejaký breakdance na streche. To je Endor. Ideme mu napísať, že kto si Endor. Kto si? On pozná mamču, hehe. No nič, moc som nelietala, myslela som si, že aspoň niekam sa dostanem, ale počkaj, teraz som sa dostala za plot. Ja som sa sama dala do väzenia? To není možné.
Vysvetlíš mi, čo robíš na mojom účte? Píšem si s Endorom. To som ja celý čas. Ťa tam teraz sledujem. Krásne. Dobre? Tu vedľa. Dobre? Takže vysvetlíš mi, čo robíš na mojom účte? Ja som na svojom účte. Ako Hrám som basketbal. získala moje heslo od účtu? Ja hrám basketbal na policajnej stanici. Dobre, nechcem vedieť, čo si mi tam porobila. Nič. Trošku som ti pomenila skin. Chod už. Dobre? Čau. Čauko. Dobre, akurát som sa napojil a ide... Som sa zlakol. Nechcem vedieť, čo tu robila. Mňa s nej asi porazí. Chcel som ísť akurát točiť video, že vykrádam Tommy v Brookhaven, ale tak ako vidím, že to tak nepôjde. Ale no čo už?